Pozdravujem ťa, priateľu. Pozývam ťa dnes na jedno stretnutie. Na jedno dôležité stretnutie. Na stretnutie, ktoré by mal každý aspoň raz v živote zažiť. Ale keď to tak budeš cítiť, môžeš sa k nemu vracať tak často a tak dlho, ako budeš chcieť. Predtým, než sa vydáme na cestu, ale potrebujeme dosadnúť. Takže si nájdi príjemné miesto, príjemnú polohu, kde si vieš sadnúť, ľahnúť, nezaspať. Na chvíľu tam dosadni, zavri si oči kľudné. A dáme si krátke dýchové cvičenie. Budeme zhruba 7 sekúnd nadýchovať do plného nádychu. Na nejakých 7 sekúnd zadržíme nádych. Potom budeme 7 sekúnd vydýchovať do úplného výdychu. A ukončíme to 7 sekundami zádrže vo výdychu. A toto zopakujeme zhruba 7 krát. Budem ťa tým sprevádzať, keď si to nechytil na prvý krát, je to v poriadku. Poď na to. Začni sa nadýchovať. Na 7 sekúnd sa hlboko, pomaly nadýchuj do úplného nádychu a zadrž. Vnímaj svoje telo, čo robí v tej zádrži. A pomaly začni vydýchovať a nejakých 7 sekúnd plynule vydýchuj až do úplného výdychu a zadrž. Vnímaj, čo robí tvoje telo v úplnom výdychu, zádrži. Môžeme to zopakovať a ideme opäť. Hlboký nádych, pomaly. Nadýchuješ sa a zadrž. A pomaly vydychuj až do úplného výdychu, v ktorom opäť zadrž. A opäť sa pomaly začni nadýchovať. Máme tretie kolo. Kľudne pokračuj v svojom tempe, zádrže. Vnímaj, kde sú hranice tvojho komfortu a diskomfortu. A netlač na nich zbytočne dneska. Keď už to nezačína byť nepríjemné, vydýchni pomaly, monotónne do úplného výdychu a zase si tam podrž tú zádrž. A zopakuj ešte nejaké 2-3 kola. S každým nádychom môžeš vdychovať do seba dôveru v život. S každým výdychom môžeš vydychovať vďačnosť za všetko dobré alebo aj zlé, čo ťa dneska alebo v živote postretlo. Toto dýchové cvičenie slúži na uvoľnenie, na relax, najmä na sprítomnenie sa. Takže pust všetko ostatné, čo zaťažuje tvoju myseľ preč. Venuj sa len dýchu. Ak potrebuješ dlhšie, daj si kľudne pauzu. Rob to tak dlho, kým je ti to príjemné. Potom sa môžeš vrátiť ku mne a ideme pokračovať ďalej. Dnes žiješ svoj život najlepšie, ako vieš. O tom nie je pochyb. Najlepšie, ako vieš, ako môžeš, ako dokážeš. To neznamená, že sa to nedá inak alebo lepšie. Možno ho aj chceš zmeniť. Vydal si sa na svoju zlatú cestu. Je veľká pravdepodobnosť, že chceš nejakým spôsobom zmeniť svoj život. No, možno nevieš, čo presne máš zmeniť. Alebo ako to spraviť. Takže mi dovoľ previesť ťa
k jednému stretnutiu, kde možno prídeš na nejaké svoje vlastné odpovede. Zavri oči. Pohodlne sa usaď a predstav si sám seba, ako kráčaš tmavým hradom. Na stenách visia zapálené fakle a mihotavým svetlom osvetľujú chodby, ktorými kráčaš. Cez okná počuješ krákať vrany, cvrlikať cvrčky. Kráčaš ďalej, je letná noc, je príjemné teplo a ty vidíš okolo seba mnohé dvere, niektoré ťažké, dubové, niektoré krásne vyrezávané ornamentami, ale cítiš, ako ťa to ťahá po tých chodbách ďalej a ďalej k nejakému neurčitému miestu. Nevieš kam presne, ale cítiš, že tam potrebuješ ísť. Až zrazu prichádzaš ku schodišťu, ktoré sa točí po špirále nahor. Ovanie ťa chlad a vlhko, no cítiš, že presne tam máš ísť. A vykročíš. Kráčaš hore po kamenných schodoch, úzkým koridorom. Cestu ti stále osvetľujú fakle. Sú tam aj malé okná, z ktorých zvonku presvíta svit mesiaca. Sem tam počuť zahúkať sovu. A ty stále kráčaš vyššie a vyššie. Až prichádzaš úplne na vrch k veľkým, ťažkým dverám. Zaklopeš na nich, no nikto neotvára. Stlačíš kľúčku a pomaly, sťažka, s jemným vrzgotom otvoríš tie dvere. Vstupuješ do miestnosti, do okrúhlej miestnosti, osvetlenej niekoľkými sviečkami. Je tam pár kusov nábytku, horí tam kozub. Pred tebou je masívny stôl, na ktorom je obrovská kniha. Je otočená, na poslednej strane. Zostal posledný list nezapísaný v tej knihe. A vedľa nej je druhá, veľmi podobná kniha, ktorá má záložku ani nie v strede. Pozrieš sa a vidíš tam napísané svoje meno. Zarazí ťa to, ale ešte viac ťa zarazí, že keď zistíš, že v miestnosti asi nie si sám. Pri okne je veľká posteľ a vidíš, že v nej niekto leží. Pristupuješ pomaly, možno so strachom k posteli, lebo tušíš, že to stretnutie bude neobyčajné. V posteli leží starý muž. Má šedivé vlasy, zvráskavenú tvár a počuješ jeho ťažký dých. Pozeráš sa na ňo a v tom sa v tvojich očiach objavia slzy. Lebo rozumieš, že sa pozeráš na samého seba a že toto je tvoja posledná noc. Starček otvorí oči a s láskou na teba pozrie. Sadneš si na kraj postele a chytíš svoje staré ja za ruku. Začneš mu pomaly hovoriť svoj príbeh, čo práve v živote zažíváš, čo sa ti darí, čo sa ti nedarí. A ani nevieš, prečo to vlastne všetko hovoríš. No pomaly ti prichádza jedna otázka. Otázka, ktorú by si veľmi chcel položiť svojmu staršiemu ja.
Možno ti príde tých otázok aj viac. Takže si ich kľudne nechaj a nadviaž rozhovor. A tá prvá otázka, ktorú mu môžeš položiť, je, čo by si zmenil vo svojom živote? Čo by si urobil inak, keby si mal tú možnosť žiť svoj život ešte raz? Akú rádu by si dal mne, tvojmu mladšiemu ja? Čo by som ja mal urobiť vo svojom živote, aby som raz odišiel na druhú stranu v miery? Aby som mal takú lásku v očiach, akú vidím aj v tvojich očiach. A nechaj a porozprávaj sa so svojím starším ja, s najmúdrejšou a najstaršou verziou seba, so sebou na smrteľnej posteli, so sebou, ktorý už zažil všetko, ktorý nemá čo strátiť, ktorý vie, že dnes je jeho posledná noc. A načúvaj mu. Môže mať pre teba diamanty. Ak ti príde akákoľvek ďalšia otázka, opýtaj sa a zapíš si ju. Pokračuj tak dlho, kým vám je to obom príjemné. Ak pocítiš, že chceš spraviť niečo iné, nejaký rituál, alebo dať, alebo dostať požehnanie, ver svojej intuícii. Nechávam ťa o samote.